Už je to veľa rokov, čo žil v ďalekej krajine kráľ s kráľovnou a tí nemali žiadne deti. Aj napriek tomu po dieťatku veľmi túžili. Počase sa šťastnej kráľovnej narodilo dievčatko, ktoré jej dala meno Ruženka. To bola sláva. Na veľkú hostinu sa do zámku zišlo panstvo zďaleka a všetci želali princezničke len to najlepšie. Keď malo dievčatko týždeň, prišli jej v noci zaželať do života aj tri sudičky. Postavili sa k postielke, každá držala v ruke zapálenú sviečku a predpovedali Ruženkinu budúcnosť. Budeš krásna a dobrá ako chlieb. Keď budeš mať 15 rokov, pichneš sa do prsta ovreteno a zomrieš. Keď ťa nájde ten, koho k tebe úprimné srdce a láska dovedie, prebudíš sa z večného spánku zase k životu. Keď to tá tretia sudička povedala, poboskala spiacu Ruženku na tvár a všetky tri naraz zmizli. Veštbu tých čudesných žien počula aj kráľovná, ktorú svietiace sviečky zobudili a zo strachu už do rána nezaspala. Hneď zobudila spiaceho kráľa a všetko mu povedala. Choď si ľahnúť, moja pani. Hneď ráno vydám potrebné rozkazy. Neboj sa. Ruženku pred zlým proroctvom ochránime. Utešoval ju král. A ako v noci slúbil, tak aj vykonal. Hneď ráno rozkázal, aby služobníctvo vyhádzalo z hradu preč všetky kolovrátky a bretená. A ten, kto by sa opovážil prijazť na hrade priadzu, bude okamžite popravený. Roky plynuli ako voda v rieke a na sudičky a ich proroctvo sa pomaly zabudlo. Ruženka vyrástla v pôvabné dievča a pomaly sa začínala meniť na krásne mladé dievča. Raz, a to už mala 15 rokov, sa prechádzala po záhrade a prišla až k starej hradnej veži, ktorej zatiaľ ešte nikdy nebola. Napriek tomu, že masívne dvere vždy boli zamknuté na zámok, dnes boli otvorené dokorán a pretože bola Ruženka zvedavá, vošla do veže. Išla hore po točitom schodišti, až prišla do izby, v ktorej sedela stará žena a priadla na kolovrátku. Dobrý deň, starenka. Dobrý. Dobrý, Ruženka. Odkiaľ viete, starenka, ako sa volám? Ako by som ťa nepoznala, dievčatko. Veď som tvoja kmotra. A čo to robíte, starenka, na tom čudesnom strojčeku, ktorý som ešte nikdy v živote nevidela? To je kolovrátok, milá Ruženka. A pradiem na ňom nite. A naučíte ma tiež priazť nite? To vieš, že ťa to naučím. Poď si ku mne sadnúť, podrž mi toto vretienko. Povedala starenka a podala Ruženke vretienko. Sotva ho však Ruženka chytila do ruky, pichla sa on do prsta, klesla na nízku postiel, ktorá tam stála a tvrdo zaspala.
tej chvíli zachvátil celé kráľovstvo tvrdý spánok. Priamo na nádvory zaspali král aj kráľovná, ktorí sa práve vracali z vychádzky. Zaspali všetci sluhovia a dokonca aj zvieratá. Všetci zaspali tam, kde práve boli, a celé kráľovstvo vyzeralo, ako keby skamenelo. Aj oheň vyhasol a voda prestala tiecť. Počase obrástol kráľovský zámok šípkovými kríkmi. Po rokoch šípková húšťava natoľko zhustla a vyrástla, že zakryla celý hrad aj s vysokou vežou, ktorej spala Ruženka. Po susedných krajinách sa začala rozprávať smutný príbeh o šípkovej Ruženke, ako teraz všetci mladej a krásnej princeznej hovorili. Povesť o jej dobrote a kráse sa rozprávala až za morom a ten, kto ju zo spánku vyslobodí, stane sa jej manželom a kráľom a dostane celé kráľovstvo. Veľa cudzích princov skúšalo šípkovú Ruženku nájsť a vyslobodiť, ale ani jednému sa to nepodarilo. Ešte ani jeden urodzený pán sa nepresekal a nepredral tým hustým šípkovým húštim k hradu. Ako keby tie šípkové kríky mali ruky, ktorými sa zachytávali o všetko, čo im prišlo do cesty. Všetci záchrancovia nakoniec zostali v trnistej húšťave uväznení a našli v nej smrť. Hovorilo sa o nich, že nemali úprimné srdce a lásku k spiacej princeznej, ale túžili len po bohatstve. Raz, a už to bolo skoro 100 rokov, čo Ruženka zaspala, prišiel do spiacej krajiny mladý a silný princ zo vzdialeného kráľovstva, ktorý na Ruženku myslel už niekoľko týždňov. Zamiloval sa do nej, už keď o nej poprvý raz počul. Nechcel kráľovstvo ani bohatstvo, ale len šípkovú Ruženku. Keď prešiel hlbokým čiernym lesom, zacítil vôňu ruží a po chvíli uvidel husté šípkové kríky. Keď sa k ním priblížil, kríky sa pred ním sami rozostupovali a nechali ho prejsť. Potom sa za ním zase zatvorili. To je ale čudesné kráľovstvo. A toľko šípkových kríkov som ešte nikdy nevidel. Hovoril si mladý princ, ale to už stál na nádvorí, na ktorom stálo mnoho sluhov a dokonca aj samotný kráľ s kráľovnou. Ale všetci tvrdo spali. Keď prišiel k veži, vystúpil po točitom schodisku do malej izbičky, v ktorej spala šípková Ruženka. Ach, aká je krásna! Povzdychol si so zatajeným dychom princ. Pohladkal Ruženku po vlasoch a poboskal ju na ústa. V tej chvíli sa princezná zobudila a s ňou aj celá krajina. Král s kráľovnou, ako aj služobníci a komorníci a všetky zvieratá. Vtáčiky sa ihneď rozospievali, voda začala opäť tiecť, oheň horieť a pôvabná Ruženka sa usmiela na svojho záchrancu. Ako sa voláš, udatný princ? Jaroslav. Potom ju zobral mladý princ do náručia a zniesol z veže na nádvorie. Tam už na nich čakali dvorania a kráľ s kráľovnou. Vítanie a veselenie po šťastnom vyslobodení nemalo konca. Po niekoľkých mesiacoch sa konala veľká svadba. Udatný princ Jaroslav si zobral krásnu a krehkú princeznú Ruženku za ženu. A od tej doby spolu šťastne žili a spravodlivo vládli až do smrti.